Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnes 2.7.2024. Toto zasadnutie sa bude viesť podľa programu, ktorý všetci obdržali a ktorý bol zverejnený. Preto prechádzam k bodu číslo 2 programu, je to schválenie zapisovateľa, zápisnice, voľba návrhovej komisie a overovateľov zápisnice. Zapisovateľku určujem pani Liviu Gondovú a dávam návrh na členov návrhovej komisie v zložení pani Lamperová, pani Vinceová, pán Baláš a overovateľov zápisnice navrhujem pán Hlaváč, pán Lakomčík. Dobre, ďakujem pekne. Dávam teda návrh na uznesenie číslo 67/2024, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča za A berie na vedomie určenie zapisovateľky zápisnice pani Liviu Gondovú a za B schvaľuje členov návrhovej komisie v zložení pani Lamperová, pani Vinceová, pán Baláš a overovateľov zápisnice pán Hlaváč, pán Lakomčík. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Ľudia ešte teda spomeniem, že pani poslanci, ktorí sa dneska nezúčastnili, sú ospravedlnení z osobných dôvodov, takisto pani právna zástupkyňa sa ospravedlnila, ale konštatujem, že sme uznašania schopní. Ďalej prechádzam k bodu číslo 4 a tým je kontrola schválenie programu, tak. Schválenie programu rokovania. Takže tak, ako bol program predložený, dávam hlasovať o návrhu tohto programu. Kto je za? Ďakujem pekne. V zápätí teda dávam návrh, alebo teda možnosť doplniť program. Ak dovolíte, bol by som navrhoval ako prvý, a to je v bode 10 v časti B, a to je návrh na zvýšenie počtu oddelení v školskom klube detí pri základnej škole Sama Cambela v riaďovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľupča. V súvislosti aj s výsledkami predneseného návrhu vo finančnej komisii, a potom je to ešte bod 10 za C a je to informácia o výsledku výberového konania na pozíciu riaditeľa základnej školy Sama Cambela v Slovenskej Ľupči. Má ešte niekto iný na doplnenie? Ak nie, ďakujem. Takže dávam hlasovať o návrhu na uznesenie. No teraz som asi tročke 69. Kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča schvaľuje na návrh starostu obce doplnenie programu obecného zastupiteľstva v bode 10 rôzne. Písmeno B, návrh na zvýšenie počtu oddelení v školskom klube detí pri základnej škole Sama Cambela z riaďovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľupča a za C informáciu o výsledku výberového konania na pozíciu riaditeľa základnej školy Sama Cambela v Slovenskej Ľupči. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Ďalej prechádzame k bodu číslo 4 a tým je kontrola plnenia uznesenia z uplynulého zastupiteľstva, teda zrekapitulujem. Bolo obecným zastupiteľstvom prijaté uznesenie číslo 54/2024 a to bolo schválenie uzatvorenia dodatku číslo 1 k zmluve o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena pre dolné záhubnie. V rámci plnenia zmluva bola zaslaná, nie dolné záhubnie, pardon, Valabek SK. V rámci plnenia zmluva bola zaslaná spoločnosti Železnice Slovenskej republiky, ktorá je zastúpená projekčnou kanceláriou Valabek SK. Tam máme nejaký feedback? Zatiaľ nie.
Dobre, ďalej to bolo uznesenie číslo 55/2024, to bolo schválenie a uzatvorenia dohody o urovnaní medzi účastníkmi obec Slovenská Ľupča a spoločnosťou Metrostav. V rámci uplnenia zmluva z strany obce bola zaslaná na podpis firme. Metrostav zatiaľ tiež nemáme spätnú väzbu. Ďalej bola séria uznesení, ktoré sa týkali schválenia obstarania pozemkov na Partizánskej ulici. Takže bolo to uznesenie číslo 56/2024, ktorým sme schváľovali nadobudnutie hnutelného majetku kúpov. Nebudem čítať vlastne všetkého, sú rozsiahle tie uznesenia podľa tých parcelách. Takže v rámci uznesenia číslo 56, 57, 58, 59, 60, sú to rôzne teda typy parciel, 60, je to v podstate úloha stále ešte trvá, nedošlo tam ešte stále teda k podpisu. Ďalej to bolo teda uznesenie číslo 61/2024 a to bolo schválenie uzatvorenia zmluvy o uzatvorení budúcej zmluvy o bezodplatnom prevode s družstvom vlastníkov pozemkov Slovenská Ľupča Dolné Záhumie. Zmluva bola zo strany obce podpísaná a zaslaná na podpis zmluvnej protistrane, čiže družstvo vlastníkov pozemkov Dolné Záhumie. Ďalšie to bolo uznesenie číslo 65/2024, kde sa prerokovalo, či vyhovieť alebo nevyhovieť teda petícii. O výsledku vybavenia petície bol informovaný petičný výbor, výsledok vybavenia petície bol zverejnený na úradnej tabuli obce, na webovom sídle čujete. Čiže to boli všetky uznesenia, sú tu nového zastupiteľstva. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nemá nikto, končím diskusiu k tomuto bodu a dávam návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 70, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení prijatých obecným zastupiteľstvom dňa 11.6.2024 predloženú starostom. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Ďalším bodom je bod číslo 5, je to návrh úpravy rozpočtu obce Slovenská Ľupča roku 2024. Pod rozpočtovým opatrením číslo 4/2024. Tento materiál kompletne bol prerokovaný v finančnej komisii, ale ja by som napriek tomu teda ešte poprosil k tomuto bodu stanovisko pani hlavnú kontrolórku. Nech sa páči, dávam slovo. Ďakujem pekne. Obec spracovala návrh na zmenu rozpočtu s rozpočtovým opatrením v poradí číslo 4. Zmena ohrňa zmenu rozpočtu v časti obecný úrad a základná umelecká škola. Jedná sa o navýšenie bežných príjmov o sumu 11 690 €, zvýšenie výdavkov celkových v rozdiele kapitálových bežných finančné operácie, to činí dokopy plus 16 780 €, presúva sa tam 56 000 z kapitálových do bežných výdavkov, a to na dopravné informačné značenie v obci. Taktiež zapájajú sa finančné prostriedky rezervného fondu, a to podľa požiadavky základnej umeleckej školy na opravu klavíra vo výške 5 000. Tak ako som spomínala, jedná sa o bežné výdavky. Je zákonom stanovená výnimka novelou číslo 85 z roku 2024, ktorým sa doplnil paragraf 21 je zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, teda je možné použiť finančné prostriedky rezervného fondu aj na bežné výdavky, teda nielen na havarijné stavy a kapitálky. Táto výnimka vlastne platila aj počas korony, aj počas výdavkov na médiá, už myslím asi 3. rok. Návrh na zmenu rozpočtu je spracovaný v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a pre informáciu len uvediem, že je potrebné upraviť aj účelové prostriedky, ktoré obec obdržala zo štátneho rozpočtu, a to bude predmetom rozpočtového opatrenia číslo 5, ktoré sa nepredkladá. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tak ako som spomenul, vlastne celý materiál bol prerokovaný vo finančnej komisii, napriek tomu teda otváram diskusiu, či ešte nemá niekto k tomuto návrhu, teda k tomuto bodu nejakú otázku alebo pripomienku.
Ak nie, ďakujem a dávam tým pádom návrh na uznesenie číslo 71, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľubča berie na vedomie odborné stanovisko hlavnej kontrolórky obce k návrhu zmeny rozpočtu obce Slovenská Ľubča číslo 4/2024 a schváľuje za A zmenu rozpočtu obce Slovenská Ľubča rozpočtové opatrenie číslo 4/2024 podľa predloženého materiálu v prílohe, a to v rozpočte základná umelecká škola obecný úrad. Za B zapojenie účelového použitia finančných prostriedkov rezervného fondu, rozpočtové opatrenie číslo 4/2024 podľa predloženého materiálu v prílohe. A za C zapojenie finančných prostriedkov z rezervného fondu na opravu miestnej komunikácie Záhradná ulica vo výške 30 000. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. V mysle programu prechádzam k bodu číslo 6 a tým je návrh Všeobecného záväzného nariadenia obce Slovenská Ľubča číslo 3/2024 o zákaze umiestnenia herní a kasín na území obce Slovenská Ľubča. Tento materiál bol teda predložený, zverejnený. V krátkosti len skonštatujem, že sa jedná o materiál, ktorý sa predkladá z dôvodu využitia existujúcich legislatívnych možností regulácie prevádzkovania hazardných hier na území obce, ktoré možnosti aktuálne vyplývajú zo zákona číslo 30/2019 zbierky zákonov o hazardných hrách a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Materiál bol zverejnený a pripomienkovaný vlastne počas jeho zverejnenia nebol. Poprosím ešte, Katka, nemali sme tam žiadne pripomienky. Žiadne pripomienky, ale bola vyhodnotená. Dobre, ešte teda vlastne tuto sme vlastne komunikoval som s Danielom ako s komisiou teda verejného poriadku, teda aj verejného poriadku, a tak sme si dohodli, že vlastne využijeme tento priestor na to, pretože dlhodobo sme túto tému rozoberali a teraz teda nejakým spôsobom bola možnosť k tomu pristúpiť z pohľadu aj toho, že aj okolité obce, aj samotná Banská Bystrica pristúpila k zákazu, takže momentálne vznikajú také iniciatívy tieto prevádzky umiestňovať, takže ak by sme to nepodchytili všeobecne záväzným nariadením, tak potom sa to veľmi ťažko uchopuje. Máte k tomuto niečo? Niekto? Nejakú otázku? Spýtam, máme tu dáke herné automaty? Nie. Nie však? No. Môžem ukončiť diskusiu k tomuto bodu. Dávam teda návrh na uznesenie číslo 72/2024, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľubča berie na vedomie návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Slovenská Ľubča číslo 3/2024 o zákaze umiestnenia herní a kasín na území obce Slovenská Ľubča. A za B schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Slovenská Ľubča číslo 3/2024 o zákaze umiestnenia herní a kasín na území obce Slovenská Ľubča. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Pristupujeme k bodu číslo 7. Je to návrh ďalšieho všeobecného záväzného nariadenia, je to číslo 4/2024 o určení výšky príspevkov pre školy a školské zariadenia zriaďovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľubča. Ja by som poprosil pani Dzurikovú o krátku informáciu. Potreba úpravy existujúceho všeobecne záväzného nariadenia obce Slovenská Ľubča o určení výšky príspevkov pre školy a školské zariadenia zriaďovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľubča vznikla predovšetkým z ekonomických dôvodov. Návrh zmeny všeobecne záväzného nariadenia bol prerokovaný na finančnej komisii. Zmena sa týka hlavne paragrafu 3 výšky príspevku na čiastočnú úhradu výdavkov za štúdium v základnej umeleckej škole, kde v bode 1 písmeno A
je v návrhu zmena pri individuálnom vyučovaní zo sumy 50 € na 60 € na školský polrok. A písmeno B pri kolektívnom vyučovaní suma zmenená z 35 na 40 €. Čo sa týka mesačného zvýšenia, tak pri individuálnom vyučovaní je to zmena 2 € na mesiac a pri kolektívnom 1 € na mesiac. Táto zmena bola vo finančnej komisii odsúhlasená. Ďalšia zmena je v paragrafe 6, čo sa týka výšky mesačného príspevku na čiastočnú úhradu výdavkov za pobyt dieťaťa v školskom klube detí pri základnej škole. Zo strany základnej školy sme dostali niekoľko návrhov. Finančná komisia odporúča schváliť zastupiteľstvu zmenu, kde sa v paragrafe 6 bod 1 písmeno B mení poplatok za pobyt žiaka v pobytnom klube vrátane ranného klubu z 25 na 50 € za školský polrok. A v písmene C sa mení poplatok zo 16,30 z 35 na 75 €. Ďakujem pekne. Čiže v rámci písmena B je z 35 na 50 a v rámci písmena C je z 50 na 75. Paragraf 6, hej? Paragraf 6. Pôvodne, teraz máme VZN schválené 25, mení sa na 50 a 35 sa mení na 75. To bol pôvodný návrh na riaditeľa, ale vlastne aktuálne platné je 25 na 50 a 35 na 75. No, to mám z 50 na 75. A ja to mám takto. Ten preč, tie pôvodné sumy, a bolo zmeny na 50, na 70. Aha, dobre. Dáme zmenu na koľko, hej? Aby to bolo jasné, že na koľko sa mení. A teda v rámci toho návrhu na uznesenie budem doplňať len to, čo sme doplnili tam vlastne v Ačku, nebudem doplňať. To je v rámci pôvodného návrhu ostáva. Dobre, OK. Dobre, čiže v podstate v rámci predkladaného materiálu a prerokovania vo finančnej komisii nedošlo k nejakým ešte ďalším zmenám, ešte teda otvorím diskusiu, ak má niekto teraz niečo k tomu. Áno, Peťo? Tým sa rozprávali na finančnej komisii, že tie splatnosti by sa mohli posunúť. Tam je v paragrafe 6, bod 2, je tam príspevky sa platia polročne do splatnosti do 39. Či by sme to vydali toho 30.10., lebo ako Michal povedal, že v septembri je veľký náraz. Povedal, že to veľmi aj neskôr. Ja som to akože Či by sme to nemali, netreba to. Ja som to tak povedal, že sa bude takto veľmi trošku. Aplikačná prax ukázala, že aj tak ešte v októbri aj v novembri bude asi naháňať niektoré zmeškané platby. Takže kto bude môcť asi uhradiť a niektorí budú možno meškať. Lebo je to celkom taký logický návrh, že v tom septembri majú veľké výdavky tí rodičia, tak aspoň ten september upravíme na október. Tam bod 2, hej, bod 2, že by bolo do splatnosti do 31. októbra. A ďalšiu zmenu zaznamenám? No, hej. Takže zmien v paragrafe 6 A, B, C, hej, a zmeny, to je tiež 6? Áno, paragraf 6. Paragraf 6, Bod 2. odsek 2. Sa mení do 30.10. 31. október by bola splatnosť. 31.10. kalendárneho roku, hej. Či tam nie je napísané? Príslušná školská kolegia. Príslušná. Na tom je, vieš, tak som to nešpecifikávala. 131.10. Lebo sa mení Z, môže dať 39, to ešte bolo jasné. Sa mení 30. z 39. na 31.10.
Takže môžem tak? Ďakujem pekne. Čiže končím diskusiu k tomuto bodu a dávam návrh na uznesenie číslo 73/2024, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľubča berie na vedomie návrh všeobecno záväzného nariadenia obce Slovenská Ľubča číslo 4/2024 o určení výšky príspevkov pre školy a školské zariadenia a zariaďovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľubča a schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie obce Slovenská Ľubča číslo 4/2024 o určení výšky príspevkov pre školy a školské zariadenia a zariaďovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľubča po zapracovaní zmien v paragrafe 6 odsek 1 písmena B na 50 €, v paragrafe 6 odsek 1 písmena C na 75 € a zmien v paragrafe 6 odsek 2 sa mení z 39. na 31.10. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Zdenko to je. 6. Ešte raz poprosím ruky hore, kto je za? Ďakujem pekne. Dobre, prichádzame k bodu číslo 8 a to je plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce na druhý pôvod 2024. Poprosím o predstavenie teda návrhu pani hlavnú kontrolórku. Nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený zastupiteľstvo, predkladám vám návrh plánu kontrolnej činnosti, ktorý sa štandardne skladá z dvoch častí. Jedna je všeobecná podľa legislatívy a podľa zákonov, ktorý príslucha plniť. A potom je plán tematickej kontrolnej činnosti, ktorý máte právo ktorýkoľvek zmeniť, doplniť. Navrhujem zamerať kontrolnú činnosť v druhom polroku na dodržiavanie vybraných ustanovení zákona o e-governmente, elektronický výkon verejnej moci v označení povinných osôb, a to je obecný úrad Slovenská Ľubča a základná škola Slovenská Ľubča. Kontrolárne obdobie od 1.1.2024 k aktuálnemu obdobiu. Rozsah kontroly, dodržiavanie zákonnosti a vybraných ustanovení zákona číslo 305/2013 o elektronickej podobe výkonu pôsobnosti orgánov verejnej moci, čiže zákon o e-governmente. Kontrolu som si dala z dôvodu, že prebiehajú kontroly MIRI, ktorý je kontrolným a sankčným orgánom preto, aby sa legislatíva dodržiala. Konkrétne tento zákon je možné obci uložiť pokutu až do výšky 25 000 €, ale viem, že už niektoré obce do pokuty dostali. Takže rada by som skontrolovať najmä tie správne konania, ktoré prebiehajú na obci aj v základnej škole, keďže musí postupovať podľa tohto zákona. Tá povinnosť je, ešte uvediem už dlhodobo, je od 1.11.2016. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak nemá nikto, tak končím diskusiu k tomuto bodu a dávam návrh na uznesenie číslo 74/2024, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľubča berie na vedomie návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce na druhý pôrok 2024, ktorý bol pred schvaľovaním zverejnený v súlade s legislatívou a schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce na druhý pôrok 2024 podľa predloženého návrhu. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Ďalším bodom je bod číslo 9, je to postúpenie práv a povinností postupcu vyplývajúcich zo zmluvy o nájme nebytových priestorov v objekte zdravotné stredisko. Takýto prípad sme mali aj nedávno, hlavne sa teraz jedná o to, že obec prijala žiadosť pani doktorky Zdenky Herkovej ako od všeobecnej lekárky, ktorá vykonáva lekárskú prax na základe rozhodnutia okresného úradu, ktorá v podstate zo živnosti prechádza na spoločnosť s ručením obmedzeným v rámci zmluvy a jej dodatkov doposiaľ podpísaných. Sme pristúpili teda k návrhu na zmluvu o postúpení práva povinností, aby pani teda doktorka mohla pokračovať pod hlavičkou ako postupník aj v spoločnosti s ručením obmedzením.
Tento návrh ste teda mali v materiáloch, neviem, či máte k tomu nejaké otázky alebo návrhy. Nech sa páči. Chcem sa teda opýtať, že teda pani doktorka bude pokračovať? Pani doktorka bude pokračovať len vlastne pod touto hlavičkou, v podstate v tých istých priestoroch na základe tej istej nájomnej zmluvy v rámci jej dodatkov. On mal teraz dlhodobú PN, takže vlastne sme niekoľkokrát k tomu sedeli a dohodli sme sa teda, že bude pokračovať v tejto novej platforme. To je dobrá správa pre obec. Dobre, ak nemá nikto nič, končím diskusiu k tomuto bodu a dávam návrh na uznesenie číslo 75/2024, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenského Ľubča schvaľuje postúpenie práv, povinností postupcu Mudrzena Herková, narodená 7.12.60 so sídlom 97613 Slovenská Ľubča, Sadová ulica číslo 23, všeobecná lekárka vykonávajúca lekárskú prax na základe rozhodnutia okresného úradu Banská Bystrica pod číslom 95/00766 zo dňa 14.2.95 vyplývajúcich zo zmluvy o najmä nebytových priestorov zo dňa 23. januára 96, znenie je dodatku číslo 1 zo dňa 3.1.2005, dodatku číslo 2 zo dňa 1.7.2005, dodatku číslo 3 zo dňa 1.10.2008, dodatku číslo 4 zo dňa 1.1.2009 medzi prenajímateľom obec Slovenská Ľubča na meste SM5/13 a postupcom ako nájomcom, a to na postupníka Nevea SRO so sídlom Sadova 23 97613 Slovenská Ľubča IČO 5605862, spoločnosť zapísaná v obchodnom registri okresného súdu Banská Bystrica, oddiel SRO číslo 48594/S. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. Ďalej prichádzame k bodu číslo 10, je to bod rôzne. V časti A stručná správa o aktivitách starostu, keďže sme mali zastupiteľstvo nedávno, tak aspoň pár tých dôležitejších bodov. Čiže od posledného zastupiteľstva bola to účasť na dni ZMOSu s predsedom Jozefom Dôžikom. Potom to bolo rokovanie regionálneho ZMOSu v Medzibrode na téme stavebné úrady, pretože tam prichádzajú nejaké návrhy k novelám. Potom je to účasť na aktivite Deň rodiny v spolupráci s Červeným krížom, rokovanie so zástupcami Dolného Záhumnia, podpis zmluv, rokovanie s pani doktorkou Herkovou, prevádzky ambulancie, ďalej to bola porada na ORPZ k téme marginalizované skupiny, organizácia aktivity uvídanie do života našich nových občanov, účasť na ukončení školského roka. A ďalej to bolo ešte rokovanie s pánom Mikušom, to, čo som spomínal, vlastne to bol ten polohopis, výškopis v lokalite Dolného Záhumnia, ktorý je teda akýmsi vstupným krokom pre tie ďalšie aktivity. Spomeniem to teda, ktorý bude teda odozdaný a po dohode už, respektíve s dohodnutou spoločnosťou, ktorá bude pripravovať projektovú dokumentáciu na komunikáciu na Dolnom Záhumní, a po ukončení tejto projektovej dokumentácie a geodetického zamerania budeme mať vlastne výsledok na konkrétne parcely, kde bude dochádzať k návrhom na vykúpenie týchto pozemkov. Dobre, čiže to boli vlastne stručné rokovania za posledný teda ten 2 týždne, či koľko sme to mali, alebo 3 týždne od posledného zastupiteľstva. Neviem, máte niekto nejakú otázku? Ak nie, tak dávam návrh na uznesenie číslo 76/2024, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľubča berie na vedomie informácie o aktivitách starostu obce od uplynulého zasadnutia obecného zastupiteľstva. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Pristupujeme teda k bodu číslo 10b, ktorý bol teda doplnený do programu. Je to teda návrh na zvýšenie počtu oddelení v školskom klube detí pri základnej škole Samat Sambela pri riaďovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľubča. Stručne zhodnotím školský klub pri základnej škole.
V súčasnosti navštevuje 124 žiakov, ale v školskom roku 2024-2025 je prihlásených do EŠKD 144 žiakov. Maximálny počet žiakov v jednom oddelení je 26. Z uvedeného vyplýva, že je potrebné zvýšiť počet oddelení z 5 na 6. Takisto to bolo predmetom vlastne aj zapracovania návrhu VZN rozpočtového a takisto je to aj, aby sme schválili aj pánovi riaditeľovi, aby mohol túto zmenu vykonať. Máte niekto nejakú otázku ešte k tomuto bodu? Bolo to prejednané aj na komisii, takže zrejme zodpovedané dostatočne. Tak dávam návrh na uznesenie číslo 77, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľubča schvaľuje zvýšenie počtu oddelení v školskom klube detí pri základnej škole Samat Sambela z riaďovateľskej pôsobnosti obce Slovenská Ľubča na 6 oddelení. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Ďalším doplneným bodom je to teda bod číslo 10c a jedná sa o informáciu o výsledku výberového konania na pozíciu riaditeľa základnej školy Samat Sambela v Slovenskej Ľubči. Obec Slovenská Ľubča ako zriaďovateľ základnej školy Samat Sambela vyhlásila 2.5. podľa ustanovenia paragrafu 4 odsek 1 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 596/2003 zbierky zákonov o štátnej správe v školstve a školskej samospráve o zmene a doplnení niektorých zákonov a paragrafu 5 zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 552/2003 zbierky zákonov o výkone práce vo verejnom záujme, výberové konanie na obsadenie funkcie riaditeľa alebo riaditeľky základnej školy Samat Sambela v Slovenskej Ľubči. Do výberového konania, ktoré malo uzavierku 24. mája 2024, sa prihlásil jeden uchádzač, ktorý bol vlastne pán doktor René Kováčik. Obálka s prihláškou materiálnej uchádzača bola otvorená 35.2024 na obecnom úrade Slovenskej Ľubči a samotné výberové konanie sa konalo 14.6.2024 a prebehlo podľa prijatých kritérií a v súlade s príslušnými právnymi predpismi. Na základe teda výsledkov výberového konania Rada školy navrhla zriaďovateľovi na vymenovanie do funkcie riaditeľa základnej školy Samat Sambela Slovenskej Ľubči kandidáta pána doktora Reného Kováčika. Takže to bola informácia vlastne, ktorej aj predtým som vám podal teda informáciu, pán riaditeľ už dostal menovací dekret v zmysle legislatívy, takže budeme môcť v spolupráci teda pokračovať, na čo sa veľmi teším. Máte niekto nejakú otázku k tomuto bodu? Ak nie, tak dávam návrh na uznesenie číslo 78/2024, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľubča berie na vedomie výsledok výberového konania a návrh rady školy pri základnej škole Samat Sambela Slovenskej Ľubči so sídlom Školská 14 976 na Slovenská Ľubča na vymenovanie riaditeľa základnej školy Samat Sambela Slovenskej Ľubči KDR René Kováčika MBA, bytom za 1135 Slovenská Ľubča od 1.8.2024. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem. V tejto chvíli sme vlastne vyčerpali body programu a následne vychádzame k bodu číslo 11, ktorým ešte sú interpelácie poslancov. Neviem, z ktorej strany. Ideme z tejto. Môžem začať ja. Čiže tú záhradnú sme doriešili tým, že sa bude nejako vyspravovať. Áno, ešte tak povieme, aby boli ľudia informovaní, lebo však budú sledovať aj rokovanie dnešného zastupiteľstva, tak to asi chronologicky zhrnieme, že procesy, ktoré teda sme stanovili na prípravu projektovej dokumentácie bežia. Budeme teda v čase vedieť výsledky, dnes sa nedá nejakým spôsobom povedať konkrétny dátum. To znamená, polohopis, biskopis ide to vlastne priamo k projektantovi. Projektant, keď bude na to ich záver, pôjde to na geodetické zameranie
a všetky identifikované teda presné parcely s vlastníkmi budeme použiť na to, aby sme vlastne priamo oslovili, či už my, alebo to bude teda, ako sme už spomínali, nejaká externá spoločnosť na výkup pozemkov. To bude samotná príprava, teda samotné dokumentácie pre komunikáciu a dnes sme teda schválili aj nejaké prostriedky, ktoré by sme chceli použiť na to, aby sme urobili teda nejakým spôsobom plnohodnotnejšiu výspravku komunikácie a teda hlavne teda asi smerom na výjazd na smer na Lučatín, podľa teda informácií, ktoré sme získali a následne potom ešte asi si uzatvoríme tie časti, ktoré sme mali pripravované, áno, na tú výspravku a asfaltovanie si povieme, že či teda v akom rozsahu to pôjdeme. Takže áno. Ďakujem. Potom mám ďalej, neviem, ostatní ste asi tiež dostali ten mail od pána Gišku. Chcem sa spýtať na vysvetlenie. Nedostali ste? Kedy to malo prísť? Akom času? To bolo 17.6. Posielal to asi každému. Proste jedná sa, chcem poprosiť o vysvetlenie. Bola nejaká firma, ktorá robila projekt MKS-ky, hej? A mala mať tam poistenie. A že bežne sa robí poistenie toho projektanta na sumu, ktorá by mala byť tá konečná, ale že bola len na sumu 100 000. Že, čo je dobre, či je to nie v rozpore s tou platnou legislatívou. A ďalšia vec je tam, že projektant si vyfakturoval aj prácu položka, kde sa zavezuje vykonať odborný autorský dozor počas celej doby realizácie stavby. A keď už sa stavba nerealizuje ešte, tak túto položku nemal mať vyplatenú. Tak to vysvetlím. Dobre. Asi teda dodatočne, keďže ja som tú informáciu takisto dostal, už opätovne asi nedošlo k náprave. Vo finále sa stalo to, že tú poistku, ktorú sme na základe teda 211, myslím, že to bolo 211 však, sme vlastne obdržali, tak sa poslala zmluva spoločnosti a keď prišiel vlastne ten mailík, tak sme si to uvedomili, že vlastne mali sme poslať zmluvu projektanta, to sme urobili nápravu, hneď sme poslali tú poistnú zmluvu projektanta, ktorá je teda do tej výšky, myslím, že to nejakých 1,5 milióna eur, vlastne do výšky celého stavebného nákladu, takže tam vlastne došlo k náprave. A v podstate druhú časť zodpoviem asi tak, že pri jednotlivých predkladaných ponukách tie ponuky predstavovali položkovite nejaké časti, kde jedna z tých častí bol aj keby ten stavebný dozor. Neviem, nejakým spôsobom sme to asi nedopatrením nepremietli do zmluvy a zmluva pojednávala o balíku ako takom. Takže vlastne aj potom faktúra bola vystavená na základe toho, ako na základe zmluvnej ceny. A už sme nejakým spôsobom nevedeli, že čo s tým, akým naložiť. Samozrejme, stavba sa nerealizovala. Môžeme teda ešte s pani doktorkou, právnou zástupkyňou, možno pristúpiť k tomu, či vieme nejakým spôsobom urobiť nejakú opravnú položku, lebo firma sa teda zaviazala, teda tá víťazná, že bude na to dohliadať. Tam sa týkalo to, aj to bolo tak nešťastne pomenované, lebo viac menej vyzvali požiadavku na autorský dozor, ktorá zastrešovala všetky tie profesie, hej, ktoré tam boli, ale to znenie tam, pravdu povediac, ostalo také, že je to aj počas teda realizácie stavby. Jednalo sa o nejakú hodnotu, myslím, že cez 4 000 eur. Hej, ak sa nemýlim, len hovorím, že vlastne toto nebolo do tej zmluvy premietnuté, takže ja budem sa musieť poradiť ešte s pani doktorkou, že či nejakým spôsobom, ako projekt nie je uzatvorený, vo finále to nie je ešte ani schválený, ani zamietnutý, to znamená, k tomu plneniu ešte môže dôjsť. Len v podstate v rámci tohto vlastne bola faktúra na zmluvnú cenu a zatiaľ sme to nejakým spôsobom nevedeli uzatvoriť. Čiže sa bude riešiť táto vec? Asi tak, aby cez pani doktorku to budeme musieť riešiť, možno s pani kontrolórkou si to ešte prejdem, či tam je nejaký spôsob napraviť. No a potom mám také bežné veci, ale to už niekoľkokrát som hovoril, ako možno naozaj, že nemáš toľko času na to, aby si to prechádzal po každom zastupiteľstve, ale napríklad roky, neviem, či už je nie 2 roky alebo 3 roky, pred školou je po
vodárov nezaasfaltovaná plocha. Bola tam označená značka, neviem, si to asi všimol, už je aj tá značka preč, ale je tam jama. A som to už aj Mirke hovoril, a veď sem chodia vodári často opravovať a potom aj po tej oprave vyspraviť. Treba im to pripomenúť, že to zabudli, lebo to bola nejaká bola porucha na škole s vodou a nedoasfaltované je to, všimnite si to, keď budete okolo. To je jedna vec. Hej. A nezareagujem, aby sme nezabudli, aj sme nejakým spôsobom sme už apelovali na toto. Odpoveď bola, keď prídu, kvôli tomu nechceli, že ak budú mať, spravia, zabudlo sa vždy. Takže môžeme to zopakovať, ale predpokladám, že to možno ostane na to, že keď budeme robiť výstrávky, že to zalejeme. Dobre. Lebo asi už po niekoľkých apeloch, keď sa to nepodarilo, tak už tú maličkú jamu naozaj asi zalejeme. Potom som hovoril o tej nevyčistenej šachte pred Petrášou, to je povyše mňa, pán Petráš, čo býva, tak je tam šachta. Teraz, keď tieto búrky sú, to absolútne nebere, tá šachta je zapchatá, proste, že bolo by to treba, a nie len asi len tam, ale aj neviem, kedy sú na pláne od hasičov. Na tebou? Nado mnou. Ako Petráš býva, tak tam oproti Petra Chabadu. Je tam šachta, ale je úplne zasypaná. Si ho pozoroval, keď pršalo? No už hovorím, 19.3. som to už interpeloval, že je to zapchaté. To hovorím, že nechcem zabudol si na to. Keby som to prvýkrát počul, fakt, buď som teda to... A to isté aj to, čo aj Mirka už niekoľkokrát tu spomenula. Tam tá šachta je zlomená a stále je tam len položené, nič sa s tým nerobí. Ale to nie je naša šachta, prečo? Vieš, No, ja som ale poukázal na to. by sme niekoho na to upozornili. Upozornili? No, tak ak sa nič neudialo, tak asi Lebo znovu, to je tam... bytovka na náklady bytovky. No. My sme upozornili a asi im to nevadí, že tam majú potom či paletu alebo kuža alebo Keď aj niečo. idú ľudia s kočíkmi, to treba obchádzať a je to tam také, že keď niekto si nedá pozor, tak sa aj potknúť môže. Neviem, že by si nevedeli vymeniť jeden tekel. Vyzerá to fakt, že také. dosť divne. Dobre, ďakujem. Mám takú tiež funkčnú tu na tej našej skrátke, tú lavičku, ktorá už je zlomená, rozkopnutá, aby sa v nej opravovala, ako som vtedy navrhoval, dať preč. A tam sme sa aj dohodli, nie? Že ho stránime. Ale teraz Janči ju tam išiel opravovať, tu staj, ale ani to nerob. Sme v takej dobe, že robíme krásne prostredie a potom musíme rozmýšľať, ako to krásne prostredie nerobiť, lebo máme takých občanov, ktorí to zneužívajú. Tam je na školskom dvore, každý deň. Jurka, poznáš mi to, hej, prosím ťa. To im nevadí, nevadí mi to. My museli všetky lavičky stane zobrať preč, lebo tam robili si stretnutie. Ale na školskom dvore? Na školskom dvore. No teraz hovorí o školskom dvore. Každý deň sú tam naši občania, Ale sedia, To tí ten sa zatvára, či nie? Či sa no nezatvára? tak je 300 tým deťom, no, aby sa hrali. Je už to Tak čas. robíme, aby sme im to všetko dovolili, aby nechodili kade tady a chodia tam. Ale nie sa hrať. Nie sa hrať, ale robiť, sedieť, ja neviem, pivko sem tam, cigaretka, žuváky. Strašné. Teraz lavičky, čo tam máme, nemôžeme tam nechať, lebo tam sedia. Družinári nemôžu nikde sedieť. Strašné, že sme v takej dobe, že robíme krásne prostredie a musíme ho potom to prostredie nerobiť až také krásne, lebo nám to zneužívajú. No, musíš to akceptovať hlavne. No, ja som na hraní akceptácie. No, to je a vo veľa veciach. Som sa pristihol, že už to nechcem akceptovať. No, oni tam idú aj s alkoholom. No, pivko, bez problémov, cigaretka, A to jasne. nie je dôvod, prečo ich poslať preč? No ale takto, keď tam ja príde, tak just vtedy tam není, ale že tam nájdem nejaké flašky, nám tie vypnuté žuváky, špaky, hej. Chodí tam pri tom často, aj 3-krát denne kontrolovať to pobedia. Mohla by to riešiť polícia, keby ju niekto na to upozornil, keď tam budú sedieť? Tak otázka je, tak asi je zákaz piť alkohol v reálnej škole, nie? Asi. Veď škola nie je verejné priestranstvo. Ale ide aj to bezvýznamné sedenie, je to počúvanie tej priblblej hudby tam, proste slovník, To hlboko nedodrží. vedľa sa hrajú malé deti, slovník je tam škaredý. Cítim sa ako z 30 rokov, keď to tam napomínam, že
som taký... V 30 rokoch by si nemusel napomínať, ale by si rovno To je vypadal. Miško aj pred kostolom, to je No hej, ale robíme to už dlho a sa to nám to, je fakt. vymýka sa nám to skôr kontrolu. vymýka. Áno. A tá lavička je obrazom toho, že... Vždycky majú navrh tí, čo to robia. Vždycky majú navrh, že si myslia, že Ale sú to môžu. stále tí istí. No. Ja by stále tí istí. No a vidíš teda nejakým spôsobom cestu? No, len akože kontrolovať chodiť, no ale vždy sa to otočí na ten rasizmus potom, hej? Alebo to, že nechceme dovoliť hrať sa. Diskriminácia. Že diskriminujeme, že oni To sa sú prišli v tam akom hrať. veku. Že ty si to nie je. Aj bož. Od 14 do 18. Ja tam vidím potom problém aj tých malých deťov, že sa chcú a nemajú až taký priestor, alebo sa hrajú v takom prostredí, v slovníkoch takých, čo nie je vhodné pre nich. Vieš, ktorý? Jasne, tam je to vlastne v tom zložité, že je to otvorené pre všetkých a No. A je ich tam dobre, tam prídu celé rodiny s kočíkmi. Hej. Tie potreby, ktoré sa tam vykonávajú bežne pri tej plechovej búde, veľká, malá, to je jedno úplne, hej. Alebo v tej ohrade pre kontajnery, čo máme, to oni berú ako WC. Naozaj raz spraví takú razinu tam a náležel sa budú policajti zviazať, lebo môžu ich dať na súdny dvor. Rozmýšľame dobre, chceme to sprístupniť, aj to pieskové ihrisko a chýba taká kultúra naša, taká seba kontrola. Že keď niečo použijem, tak to dám naspäť do takého stavu, ako tam je. Ale to ma všetko nechajú. no to je ťažko, je to o ľuďoch všetko, no. Dobre, ale to si musíme vypomôcť ako škola, s tým sú tam kamery, čiže dôkazy máme, ale sú to vlastne hodiny sedenia potom na tej kamere, lebo aby si našiel vyniká, hej. To je jedna vec. Rozpaľovanie cigaretami napríklad tých pletí, hej. To nemyslíš? No jemu sa to páči, že tá priloží cigaretku a zrazu a za radom takto to rozpáli, chápeš? Bez všetkého. Ničenie. Tak to je poškodzovanie majetku, No. tak to sa nedá vyriešiť, keď máš kamerový záznam. No ide o to, že to tam musím sedieť na tú kameru a ale v tých dňoch, keď to bolo, vypytovať sa ako policajt Jasné. a nájsť čas aspoň približne. No a keď to našiel, tak sa to nedá už potom Nenašiel použiť som to. ako policajtov. Nenašiel som to ešte. To potom asi podľa výšky škody zase a tak ďalej. Dobre, tá lavička je tam, je teda tam ten znak toho, že to isté je tam, špaky, kaďaké tie ich exkrementy, čiže a druhá vec je ešte aj ten strom na skratke so osvetlením. Ten je úplne, že stredobodov vykonávania večerných potrieb. Tam. A už nie len Ktorý taký, strom? ten smrečok, čo tam je chudák sám. Je aj také v kúte. No, keď sme tam dali tú kameru na medvede, tak by sme mohli zverejniť toľko záberov. Aj Večerné potreby sú ktoré? No, by som mohol aj tie potreby ľudské, ale aj tie potom od 10 a od 18 plus. A ten strom je vlastne, no nie za plotom, ale vo vnútri, Hej, na aj trase. známe vnútri. Toto to robia. To si teraz neviem povedať. No, žiaľ, musíme o takýchto veciach rozprávať, ale... A hlavne svetlo tam dám, no. Jedno. Alebo vypíliť smrek. A ten smrečok preč, lebo ten je tam naozaj lákavý. Keď tam nebude, tak už to bude taký, nebude to taký priestor. On je chudák aj tak tam terorizovaný tým orekom. Diskriminovaný. Aj orekom, hej. To je veľký smer. No ak sa to nebude riešiť, bude to len sa stupňovať. Určite. A to je, ako Erika hovorí, nie len tam, ale aj pred kostolom, už koľko razy som ich videl. No, však ja to mám. Hovorím o stále tých istých, To je. tam pri Partizáne, to proste všade. A sú to tí istí. To je vlastne aj za Sokolovňou, nie? Prosím? Za Sokolovňou. Áno. Za Sokolovňu Kľúčiku, tam chodí mladšia partia chlapcov, ale toto sú starší chlapci, to sú už, čo vyšli do školy. A to sú tí z externej lokality? No, Je. oni sú z Majet, Podzámku. z Podzámku. No, veľkí naši chlapci, najväčší.
Pohovor s rodičmi by nepomohol? Nepomohlo. Ešte by ťa napadli, že ich obvinuješ neprávom. Teda si? No, ale taká je pravda. No, je to. Nie je to prvýkrát, nie je to len tam, ako hovoríš, je to po celom námestí sa to robí tak. Ale ako závidia na mnohí takéto priestory, či v škole, či to na námestí, čiže mali by sme už podľa mňa začať tak asi razantnejšie to riešiť. Poprosiť policajný zbor o väčšiu nejakú kontrolu, alebo čo? Vieš, len čo ti urobí policajný zbor, keď ich uvidí sedieť iba? No veď samozrejme, keď ich bude Stavte sa. Tam sa ťažko definuje ten priestor, ktorý tam tráviš, hej? Že čo sedíš, bežíš, športuješ On povie, oddychujem teraz chvíľu. posledných 16 hodín. No neviem, no, čo s tým? A nie je celé námestie pod kamerami? Čo je celé? Ďako? Je celé námestie pod kamerami, či len jednotlivé? Len časť. Zadná časť parku chýbala na Richardovi. Môže, ale aj tak sa bude doplňať. Celá časť. U nás napríklad bežne vyjdú napríklad po rebríku tú požiarnú hore náhle. Čo? Je tak spravené, že by nemali a vyjdú. upútavanie pozornosti na seba, sú to zranené duše. No. Títo veľkí nie, ale tí to nedokážu, ale nie. Všetko? No ja som v tej hlavičke chuďatku, že už je aj tak zdemolovaná, tak už nech sa presunie na niekde. Ale tú skratkovú, hej? Tu. A môžem doplniť, že keď sa teda rušia niektoré tieto hlavičky, a čo sa rušili, to sa úplne zničilo? Či by sa to Viac menej. Ako to drevo, hej, alebo v podstate. Drevo áno, to samozrejme, ale tie kamenné veci, čo boli ako držiaky na tú hlavičku, sa mohli použiť napríklad na hôrku, alebo rieky, takedy na hôrke boli také aj urobené priestory pre lavičky. No, Peťo, my sme aj hôrku čistili a práve nepristupovali sme k oddychovým miestam práve preto, lebo máš ďalší zber odpadov, ďalší zber galgadov, ďalší zber všetkého, vieš. No, čiže nech je to vlastne slúži pre ten prechod, pre ten pocit, pre prechádzky, ale nie zhlukovať, lebo to malá kopa vždy pýta viac, jak sa hovorí, a potom to prináša problémy. Nie, že by sme nechceli, ale... Tak to som povedal možno tú zlú alternatívu, že hôrka, ale triekyňa napríklad pri altánkoch, je použiť to, že by sa to neznehodnotilo, že by sa to ešte dalo využiť, no, keď sa ruší lavička. To len. To bola taká poznávka, taká betónová, vieš, tam to skôr dane po chodníku sa oplatí. Ako použiť sa dá, ak bude nejaké miesto zaujímavé, tak ľudia. Keď si ešte utočil na športov, sa myslím, že? Nie, na mňa. Ty si. Ty koksa. Už nebolo, hej, tedy. Musím sa asi zlákla, keď som kopol. Lebo už nežije. Už sa otočila podnik. Ja by som sa iba chcela jednu vec spýtať v nadväznosti na to, čo si spomínal, že si rokoval s pani doktorkou Herkovou, že či rámcovo náhodou nevieš, kedy by mohla obnoviť činnosť. Pani doktorka by mala začať 8. júla a viac menej ona čakala práve na túto dohodu, alebo teda zmluvu, lebo ona potrebuje mať kvôli tej licencii, ktorá je udeľovaná, aktuálne platnú nájomnú zmluvu, takže toto bolo posledné, čo čakala. Ona teraz vlastne má to prerušenie, ale takú informáciu, ja potom aj zverejníme nejaké číslo kamenové, ak teda niekto aj z vás alebo aj z občanov bude sa potrebovať kontaktovať vopred, ako ju navštíví, takže od pondelku mala fungovať. Taká informácia. Ďakujem. Ja som sa chcel opýtať, že či tie mlatové chodníky, to je tá finálna podoba, ktorá sa očakávala.
či tam niečo nechýba, alebo či to naozaj má takto vyzerať, lebo zatiaľ mi to pôsobí len ako keď je to rozsypaný štrk. Nie, takto to je vlastne technologický postup, takto to má Toto je ono, hej? To, keď si chceš porovnať napríklad, tak aj v Leninovom parku, Leninov je pred Ekonomickou. Áno. Tam sú vlastne urobené takto tiež. Hej, tak to bude potom náročná údržba trošku, pretože bol som sa včera prechádzať a všetko, čo padá, napríklad zo stromov listy, tak to keď zametáš, tak zametíš aj ten chodník a ten celý štrk dostaneš buď do trávnika, alebo neviem kde. Vieš, lebo nedá sa... Snažíme sa fúkať, neviem ako Fúkame, hej. zametali, ale tak, lebo či je to kôra, či je to toto, tak sú tam také nuancy, ktoré nie sú úplne... Ja som mal predstavu, že to bude troška kompaktnejšie, také, že to nebude také mrvivé. Vieš, že to bude aspoň takto vyzeralo na začiatku, že nestúpať, lebo to je ešte mokré, ale ono to vyschlo a ostal ten štrk na vrchu. Dobre, to je jedna otázka. Druhá otázka. Máme nejakú logistiku úpravy toho námestia, že či chlapci majú v tom systém, že kosíme raz za týždeň, raz za 2 týždne. A ako to máme? Kosíme denne, temer. No ale nie. Nie, tak teraz tak to poviem inak. Bolo aj veľa daždivých dní, tak v rámci tých možností viac menej máme aj teraz brigádnikov, ktorých teda špeciálne v zmysle toho, ak je dobré počasie, použijeme vyslovene na tú držbu, čo sa týka kosenia. Snažíme sa nejakým spôsobom cyklicky to meniť, ľavá strana, pravá strana, veľké časti, menšie časti, lebo tak popri iných činnostiach vždy v rámci dňa sa nejakým spôsobom chceme vrhnúť aj do tohto. Takže ja neviem, či už máme za sebou na niektorých plochách 8 kosení. Ako naozaj to, ako ja sa teším sa aj z toho dažďa, hlavne kvôli tomu, že teda potrebovala som všetko nejakým spôsobom uchytiť a ujať. Ale aj tá tráva tady je ušalená. Čiže námestie je vyňaté z kosenia nejakej externej firmy, ktorá sa to vtedy starala o ľubču? Viac menej je vyňaté, áno. Sme požiadali teda dodávateľa pred jarmokom, lebo sme už potom tam nestíhali, takže tam nejaká kozba ešte prebehla. Ale tu sme zatiaľ vyňali, kým máme nejaké možnosti personálne. Uvidíme, akým spôsobom sa to všetko bude stíhať. Zatiaľ teda máme ten jeden traktor, bežné kosačky a prvovinorezy. Tak sami nejakým spôsobom to nastavujeme, ale kosenie zatiaľ vo vlastnej režii. Tejto centrálnej časti. Ešte som sa chcel opýtať, že keď sme spomínali tie vypilovanie stromov, ja by som potreboval vypíliť na Hronskej tie 2 smreky, čo mám z okolností pred svojím domom, lebo majú svoj vek a dvíhajú ten asfalt a pod tým je tá klemba, samozrejme tá je mocná, ale či to tam tiež nebude robiť. Ale potom pri týchto vetroch, ktoré sú, tak je veľké nebezpečenstvo, že tak mne by to možno dom nechytilo a ostatné by to tam zramovalo všetko. Nehovoriac, že tam vedenie, to aj teraz internety, optiky. Že či je potrebné od občana nejakú žiadosť, alebo či stačí takáto intervencia a máme to niekde poznačené a v čase vegetačného kľudu by mohli ísť dole. Pozri, ak ťa to neobťažuje, tam by bolo dobré, že vlastne ty v zmysle toho, že máš pocit, že teda ti to ohrozuje majetok, zdravie a tak ďalej, požiadaš obec a tým, že je to na obecnom pozemku, tak potom obec by pristúpila k výrezu. Dobre, tak to napíšem. Stručne. OK, myslím, že... Erika? Ja mám také dve malé a jednu takú podstatnú vec. Čo sa týka tých mlátových chodníkov, bolo by dobre, keby sa začali už aj preplieť, lebo to je zarastené všetko. Rátam si s tým? Áno. Tak na veľa týchto prác však máme vlastne aj firmu, ktorá vlastne bude riešiť záhony hlavne a tieto veci urobíme vo vlastnej režii, čo sa týka tých chodníkov. Lebo ak sa to neurobí, tak už potom sa to bude ťažko trhať a poškodí sa. Tým sú len také menšie vyrastené. No, takže to je jedna. Poprosím kolegov, pravdepodobne príde objednávka na zvesti. Teraz ja mám sezónu a fakt to mám úplne, že neviem, kedy to, tak vás poprosím, ak niečo máte, aspoň na pár riadkov z vašich oborov, zatiaľ to je také, že nedostávam, tak vás pekne poprosím aspoň tentokrát mi s tým nejakým spôsobom pomôcť.
No a tretia vec, ktorú by som chcela, poprosím vás. Môžem ťa prerušiť ešte? No. To znamená, že hlavne kvôli tomu, aby sme ti obsahovo pomohli, hej? No, lebo aby sme vieš, dali no, tieto veci. to ako ja keď som do noci tam a od rána, tak to sa mi nedá veľmi. Dobre, ja teda, keďže sme aj takto online, respektíve nie online, ale na kameru, tak vlastne všetky organizácie, hej, evidujeme rôzne úspechy aj našich nejakých klubov a organizácií, ktoré by teda mohli nejakú takúto informáciu s nejakou možno stručnou fotodokumentáciou. Ja to môžem upraviť všetko aspoň stručne, len potrebujem podklady. Dobre. Dobre. No a tretia vec, ja vás pekne poprosím, a to VZDNko o tých poplatkoch pre školu, kde som sa zdržala. Ja som mala tu pripravený materiál s určitými bodmi, kde som ako bola pripravená, keď som prišla ku koncu tohto bodu na finančnej komisii, ležalo to tu a že nie sú to malé poplatky, čo sa zdvíhalo, hej, a ja som nedostala toľko informácií, aby ja som si povedala, že zdvihnem ruku za to, ja vás poprosím. Ja som sa chcela zdržať a tak to bolo aj na finančnej komisii a naozaj 5 poslancov je väčšina a ja som 6. Tak vás poprosím, ak je to možné, tak to moje zdržanie tam chcem si dodržať, lebo je obrovská suma, hej. Z môjho pohľadu nemám to akože zodpovedám. Ale VZDNko 2/3 nie? VZDNko 6. 2/3. Nie? 3/5 prítomných. Ja som to pozerala. Takže na prijatie VZDNK je 3/5 prítomných. Prítomných? Tak to potom, tak to môže. No, aby som bola čestná sama voči sebe, ja som nedostala dosť informácií na to, aby som zdvihla ruku, že tým rodičom to zdvihneme z 25 na 100. To je obrovská suma, ale je to obrovská Len suma. vieš, ja som to nepočula, ja neviem odôvodnenie, ja som prišla ku Sme koncu. dlhodobo boli pod úrovňou. Okolité dediny majú oveľa viac, ako sme ešte my teraz dali. No ale nemôže to byť tak, že ja prídem na finančnú komisiu, je to tu položené náhodne, hej, ja ani neviem, o čom to je a ja som sa zdržala presne preto, vieš. Takže aby som bola čestná, no, tak ak je možné, tak poprosím to moje zdržanie tam, tak ako to bolo pôvodne, neviem, čo sa to teraz logisticky. Už to hlasovalo, to sa nedá. Tak akože bolo tam hlasované späť, no neviem. Neviem, to len preto, aby som to aj vysvetlila, že prečo som sa zdržala, lebo... Pani kontrolka, dá sa s tým dákom. Idem sa aj opravili. Či sa idem vrátiť hlasovanie. Dobre, ako nemení to na výsledku nič, ale ako bola som zaskočená, že väčšina je. No ak je to tak, že len 2/3 väčšinou prítomných, tak prvé hlasovanie bolo, že sa zdržala, tak potom si ju nejako opravil, tak akceptujeme jej názor alebo jej želanie. Videli sme, že sa zdržala, videli sme, že... Ja som sa aj na finančnej komisii zdržala, lebo som si to nevedela vysvetliť. Tak to bolo. No, ona nezdvihla ruku, hej, v prvom rade. No, ale tým, že nezdvihla, tak sa zdržala. Ja som aj povedala, že sa zdržím. Neviem, či napadne niečo. Potom si asi tej... No, chcela som vás podržať. Nie, že si, ale on nevedel, že či 2/3 väčšinovou, alebo prítomný, alebo ako tak. A viacerí ste tak povedali. Nechcela si zmariť, hej, Hej. účinnosť VZDNK. Dobre. Musíme to potom to nejakým spôsobom preskúmať, dáme to do zapisnice. Že, hej, no akože nebude to zrejme meniť zmysel. Nie, nemení to vlastne nič na výsledku, ale... Aby som nevyzerala ako... No. Lebo nie som s tým úplne v pohode. V zápisnici ale hlasovanie. Tam by sa to nič nezmenilo vznesenie, ale v zápisnici to bude poznačené. Dobre. Koľko? Ďakujem, Daniel. Ja len jednu vec sa chcem spýtať.
sú nejaké výpadky elektriny, údajne teda, neviem, som v práci cez deň, ale nejak často okolo 5-krát cez deň na uliciach a Mierova, asi posledné 2 týždne alebo 3 týždne. Čím to je? No nebývalo to také. Nebývalo to, sú na tých, aspoň čo ja mám informáciu, lebo bežne sa vlastne nedovoláš pre nejakú informáciu tam, že vlastne aj na tých veľkých VPN-kách, že majú nejaké od juhu, to sú tie vetvy, že to majú nejaké problémy, neviem, či to sú tie prepeťové ochrany alebo neviem čo, lebo dneska sú veľmi citlivé, ale ja dodnes sme neboli ani obec nejakým spôsobom informovaná, k nejakej, takej by som povedal, čo najrelevantnejšej informácii som sa dodnes nedopracoval, poviem to úplne otvorene, ale toto je jediné, čo som nejakým spôsobom dostal, že v veľkých zariadeniach sú nejaké problémy, po tých búrkach hlavne. No ale toto, že je pravidelne, skoro každý deň sú. A niekoľkokrát? No neviem, že musí sa s tým niečo robiť, lebo ľudia majú prakticky nezdajú, že keď to je dlhšie, ako je 2 minúty alebo pol nás pustí program na novo. No viem, ja tu neviem ovplyvniť nejakým spôsobom ani to upraviť, ani nič s tým neviem spraviť, oni to samozrejme vedia, hej. Tak aspoň keď sme informáciu nejakú dostali, čo to je, či to je dlhodobé, alebo iba teraz niečo? To je raz celé 2 týždne? Asi 2 týždne, alebo 2 týždne to je. Livka, poznáš ešte, že písomné stanovisko si ešte vyvedala teda. ja nemám nič viac. Dobre, takže končím teda interpelácie, bude interpelácie poslancov a dávam návrh na uznesenie číslo 79/2024, kedy obecné zastupiteľstvo obce Slovenská Ľupča berie na vedomie interpelácie poslancov. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne všetkým za účasť na dnešnom zasadnutí a dovolte mi takto rýchlosti vám popriať príjemne strávené leto v kruhu teda rodiny, priateľov, oddychnite si a s načerpaním novej energie sa vidíme s najväčšou pravdepodobnosťou teda až v septembri.